Takže ahoj ľudia, vítajte u ďalšieho dielu môjho let's playa z Minecraftu. Vždy zase Lucky Luke. A dneska výnimočne bez Sisla, alias Lukáš 1260. A dneska aj bez takú pekú Ozocraft. Normálne texture pack mám. A dneska som sa rozhodol, že pôjdem postaviť dom. Takže ja som si už načašupal dreva, tu mám aj nejaký kobl, keby som ho potreboval. Keď som to budem naťažiť piesok, no to naťažím potom. Takže, bez ďalšieho odplávania ideme postaviť dom. Čiže už mám približnú predstavu, ako by to mohlo vypadať. Takže 2, 3, počkej, nie. 4. Počkajte chvíľku. Dobre, som tu. Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. Takýto nejaký domek to bude. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a ak ste sa dívali na minulý diel, na môj prvý diel, tak od tých zombíkov sa mi podarilo dostať. Zázrakom som umrel. No umrel som, takže musel som sa tam vrátiť a pozbierať všetky veci. No takže základ by mohol byť takýto. Počuť, čo to je za kravinu. To bude takto, ježišimaria, taký debil, čo som to bude takto. No a ešte do komentárov niekto písal, že sa mu nepáčia tieto videá, tak ja mu odkazujem, že ak sa mu nepáčia, tak na čo sa na nich díva. Keď sa mu nepáčia, tak nech sa na to nedíva, sa díva na niečo, čo ho bude baviť, čo mu bude páčiť a tak ďalej. No, sa mu to nepáči, tak to je jeho vec, neviem čo byť. A ešte aj som hovoril, že bol to môj prvý diel, takže neviem ešte tak dobre pracovať s programom, na ktorom natáčam, no tak aj to bolo možno, že tým dôvodom, preto som mal takú zlú kvalitu. No, ja sa ešte pozriem, že koľko natáčam. Okay. 12 minút, dobre. No, takže ale to je iba jeho vec, výlučne. Ježiš, čo robím, debil? Som ja debil. 2, 3, 4. No a minulý diel, no neviem, ako má to také, nie, má to ohlasy také, že myslím, že za jeden deň 50 prezretí, myslím tak nejako, alebo také niečo, ako vôbec som to nečakal. Myslel, že tam bude málo ich tam bude. A za tie odbery, to ste mi dali odber, tak ďakujem. Ty kosu, to už pako. No, tak ďakujem za ten odber. Dajte aj ďalší, samozrejme, dajte odber. Neviem, čo by som vám ešte také povedal. Ale do prečiť toto a to dosť štve. Takže s tým uvidíme rýchly proces. Bohem z toho píku. Ja ten stup som si tu postavil preto, lebo keď som sa vracal z tej výpravy, keď som sa tam dostal, tam som asi pol hodinu dumal, kadiaľ som tu prešiel, počkajte. Video nesekalo, tak si trošku zmením ešte. No tak asi som tu pol hodiny hľadal, že kde mám dom a tak ďalej, no a podarilo som ho napokon nájsť, tam si vypáliť ešte železo. No, ale ešte než som odišiel odtiaľ, tak som
Bože, tak som tam ešte nejaké veci našiel. Asi to je to, myslím, že som našiel až diely. No a žrala tu nám, podľa mňa, je to, som piecť. Žrala tu mám docela dosť, snehovú, ja neviem na čo mám. Z toho súdim snehulákov. No tak takto keď bude nejaký taký ten vzhľad toho domu. Tak poďme to robiť, ale budeme na to potrebovať piesok, to je Slovák, hovorím po česky. Dobre. A ináč, tak sa na to díva nejaký, bude sa na to dívať nejaký Slovák. Tak sme vyhrali na štvrťfinále, sme porazili USA jak nič. Sice aj Češi to dali teda dneska akože dobre. Čo som sa na to díval, druhá tretina to myslím, že bola 5-0. Ten posledný gol, ten piatý to bolo teda niečo. Tam musí nechať. Paráda to bola. No a ešte, ak vás nebavia takéto nudné stavacie diely, ktoré iba kecam ako debil, tak sa nemusíte báť, často to nebude. Bude to iba občas. Lebo nejako začať veca musím, nejaký domek si musím postaviť a teraz nie na to dobrý čas, lebo som doma. Nikto ma neruší. Nie jak minule v prvom dieli, som hovoril 30 krát som to asi dával. Sisel vám to aj, alebo Lukáš 1260 vám to aj potvrdí. Keď sme to natočili, tak to bolo ty kokos. No, hen. Dáme toto. Dáme si to. Niekedy si to budem musieť aj poupratovať v inventári. A rozmýšľam, no v tomto dieli síce nie, ale v ďalších dieloch by som mohol si urobiť, niekde tu by som si mohol urobiť sklad niekde, alebo tu na tej pláne, ale že by som tu byl nejaký hrad, alebo niečo tak nejakú stavbu, potom sa ešte koľko, a hen. Počkajte, musím vypočítať minút a to bude 16, potom to malo už mať vypnuté. Dobre. Dobre, už to je. Dobre, si pár stejkov, môžu to skôr. Ja už viem, čo sme chceli robiť. Hop, myslím, áno. Hop. No potom tuto hop. Jo, išlo to. Počkaj, to išlo? Možno to išlo. Ale neviem, sa mi to zdá také, nie je to pekné. Nepáči sa to. Sa mi nepáči. Co to je strana? Takže... Jo, takto. No, fajn. Tu by sa mohol mať možno ďalšie dvere, alebo keby to bolo takúto, tak také oknínko, lenže kde sa to bude dívať, no? Nie tu budú dáme dvere ďalšie. Keď tu budem mať tak chodníček. Ježiš, to bol zase, kto bol? Tak, to dáme preč. No, ale ako pekná stavba to teda vážne nebude. Ale fakt to nebude pekné.
Keby som to urobil ešte tak. No to už neviem. Asi no. Hele, krávo. Nie, toto, nedám toto. Uvidím. Možno, že som aj hovoril v tom diele, že ja stavať neviem. Pekne. Tak to aj tak bude vypadať. Mám stejky, mám toto, tu je čo. Bude to aj tak vypadať, no. Takže neviem stavať, to je holá pravda. Ešte takto. Bude toto. A ešte sa mi to tu zmestím. A zase to je to blbá kráva. A ešte vidíte, jak to vyšlo, keď som dal takto. Co? Ja neviem, ja to tam takto. Chcem to Optifine. Nevypadá to fakt blbo. Tak pošahne to vypadá. Neviem. Nevadí, ten dom budem ešte vyľadevať, zväčšovať. A v podstate si postavím aj dom. Postupne budem ešte vlastne keď sa možno aj prestavujem. Čo bol taký ten koniec prvej série, už som sa prestavoval niekde na iné miesto. Ježiš, ja som taký debil, pardon, je to sloník. Sa to dívam malé deti, ja som taký. Píp. Aj keď pochybuješ na takéto video, sa takto bude dívať, ale no to je jedno. Ak sa nebude, tak to nebude. Nevadí. No, nebude sa dívať, nebude. Jezusko, to je... Tu matematiku. Jezusko, tak. Možno sa aj nastavujeme do nového lamčeka. No tak, ešte tieto dve kotečky, to je iné drevo však. A toto téma som nedočeším to iba na rýchlo, lebo za chvíľu budem musieť končiť. Takže pre tento diel to bude koniec. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, prípadne môžete dať aj odber. A no, odber by som bol radšej. No a som vám povedal, čaute.